ja myslím, že nehovorím len sám za seba, všetkým, ktorým odišiel otec, by chceli mať s ním ešte pár dní, aby dokázali povedať, čo mali povedať a nestihli, aby dokázali možno odprosiť za to, čo bohužiaľ stihli šoličo narozprávať a nemali narozprávať. Ale čo je zvláštne pre mňa je, že od čias, kedy otec zomrel a od pohrebu, ktorý bol pre mňa emotívny, ja hocikedy myslím na svojho otca. Za jeho života som nikdy tak na ňo nemyslel ako teraz. V nestráženej chvíli príde mi na otco. A nejaká súvislosť nášho života, aj nášho rodinného, ale aj môjho osobného rozmeru s ním. A je mi to tak ľúto proste, ale zároveň ja viem, že otco je zvláštnym spôsobom u Pána Boha. Ja to proste viem, že odišiel zmierený s Bohom a vlastne aj s nami a za to som vďačný. Že keď idem na jeho hrob, vždy sa snažím, keď prídem domov, máme do Krškán ísť na jeho hrob a tam viem, nejak cez Pána Boha to viem, že my dvaja sme uzrozumení. To mi dáva takú silu ísť ďalej a to mi dáva aj taký pokoj v duši. Napriek aj tomu, že mi je všeličo ľúto.